Takže zdravím, ja som Rogama, ako si môžete všimnúť, toto je ďalší Skybo. Ak si môžete všimnúť, Karbo šiel na záchod, tak som si rozhodol, že sa trocha potrolíme a že začneme natáčať, dokým tu nebude a on to nebude vedieť. Čiže bude to fajn, veľmi fajn. Dúfam, že ho potrolím poriadne. Ak si môžete všimnúť, tak sme troška pokročili. Vyrástli nám na stromy. Všeličo. Ok, je tu. Tomáky? No, že inak už natáčam, som ťa potrelil. Ale hovno. Ale áno. Takže čaute. Tak sme ešte tak sme troška pokročili, dokončili sme túto most, nezobral som tú čestku. Dokončili sme toto tu. Tu dáme zase nejaké miesto na spawnovanie tých mobov. Tých zvieratok a tak. A to nebude problém. Nebude problém tam doťahať trávu, keďže sa dá normálna tráva vyrobiť. Hlina z trávou vyrobiť. Čiže to bude jednoduché. A... Máme gunpowder? Ty mi nepovieš, že máme gunpowder? Však no vlastne som ti ešte povedal. Z hora, z toho maličkého stromčeka. No, si mohol povedať. Padol Môžeme vyrobiť čarku. Máme 12 čarkúlu, jo? Z gunpowderu sa dajú vyrobiť len tie veci, čo ste tam videli. To je nejakej inej skupine tých vecí a sa nedajú vyrobiť normálne veci, len také, dá sa mi, že tam bol rudit, normálny, teda rudit, redstone, ja stále hovorím rudit. Tam bol, glowstone tam bol, dá sa mi a tak ďalej. Čiže tu máš obsidian, postav niekde portál. A mohol by si z cobblestone spraviť stone? Jo. Karbo ešte stále nevie, jak sa to robí, lebo je blbej, kráčky. DPL. Nevadí. To je ani fail, si magor. Gimme? Máš, ešte mám ti takto celý stack. Máš trošku aj z cobblestone? Nemám. Idem dorobiť tam tú plošinku. Dám tam takto. A ten portál dám trošku ďalej, aby nám tu nehučal medzi baráčikom. Ok, tú česku ešte dám preč. Behám tu s kyblikom nad priepascov, nevadí. Dúfam, že sa nezabijem, že nie som až taká lama. 1, 2, 3. Dám aj toľko na druhú stranu, to bude stačiť, si myslím. Je to dosť dlhé. Tak. Výborne. 1, 2, 3, ok. Na dĺžku je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. To 6. To by mohlo stačiť 6x3, že áno? No nie 6x3, to je tiež, toto je 7, 7x6, ale to bude stačiť. Robil som na každú stranu. Si vyťažím ešte tie stromy. Dobre. Tak. Vyťažím tie stromy a dám tam tú trávu. Takže budeme ešte potrebovať nejaké stone sleby, jak sa nemýlim. To tak volá, že áno, Karbo? Jasné. Niečo hovor si, aký si ticho. Nemám na to náladu nejakú. Natáčaš bez nálady, no ty si borec. Nie, ale nie, mali sme ťažké hodiny, ak sa hovorí. Ťažké hodiny? Koľko si mal hodín? 7? No 7, ale s takým. Nehovor blbo, lebo náhodou to uvidí. A... Ja mu možno tak vieš čo. A nechá ťa prepadnúť, ty more. Už aj teraz prepadajú. Ja sa ti budem smiať. Ešte som si chcel vyrobiť tú trávu. Že áno. Takže budeme potrebovať nejakú hlinu, tuto. Zoberieme pol stacku, to bude stačiť možno. Spálime drevo. Čo? Tak zbugované mám, ne?
oblaky, ale je to pekné. Bugované oblaky. Na Mhm. tomto mode sa oblaky väčšinou vypínajú. Ja ich tiež mám vypnuté zase mi. Lebo Nemám úplne tam sú dvakrát tie oblaky, ak sa nemýlim. Jak sa volá, jak sa povie oblaky po... Cloud. Ja mám Optifine. Máš Optifine? Mám? OK. No neviem, ja to tu hľadať nebudem. Ale nemáme vypnuté, sú tam. No ale tak pohode. Tento texture pack je pekný. Rozmýšľam, že ho začnem používať aj na Minecrafte. Je celkom pekné, len niektoré veci sa mi nepáčia na tom. Niektoré veci sa mi na tom nepáčia. Lenže ty ho nemáš kompletný. Však ja viem. Máš ten kov? Ko? Spovedal, že si mal kov. Charcoal som, ale ešte mám 8, prečo? No, chcem spraviť torče. Ja mám torče nejaké. Tam mi daj nejaké torče. Máš polovicu. Dobre, skoro si to delal. No ty si ma posunul, ja som mieril presne na cestičku. Ja som ťa neposunul, hej? Vôbec si do mňa nedrgol more. Nie. Ja tu behám s melónom ako debil, ako pán. S kyblikom, s melónom, pumpkinom tu behám. Tak ale ty si Rogam, ty si Magor, no? No. Ne. Teda mi to bude stále pripomínať, debil. Tiež taký, Aha. že bez nálady. Ja nie som bez nálady, ja mám parádnu náladu, len ty mi ukázíš. Ne. Ty mi neukázíš, more. Čiže takto to dáme, takto. To bude plot. No to dáme asi, nie, ten plot bude jedno vyššie. Tak tam bude ešte, tuto bude ešte stone alebo stone slaby a tam bude plot. A toto necháme takto. Jablíčko. Čo? Čo? Mám jablko. Keby Ja. náhodou. Pohode. Koľko padlo saplingov? Zatiaľ 3. Aha, tak mi potom daj, ja ich spálim, keďže ty nevieš, jak sa to robí. Na prd je, že v tejto blbosti má každý iba vlastné MCčka. Že ja tu mám 31 MCčok, Karbo tam má koľko MCčok tuto? Nič. Nič. Lebo Ja s tým nerobím. nevie s tým robiť. Je to lama. Je to lama. No keď vyjde ten prvý diel, ešte není na YouTube ten prvý diel. Bude Za tam to sa až... omlúvame. Bude tam až piatok, lebo natáčam to ja a s mojím internetom by som to tam uploadoval ja 5 rokov. Ty sa nemusíš chváliť. Ja sa nechválim, ja oznamujem. Čiže to musím dať nejako Karbovi a keďže Karbo býva ďaleko. 2 No, km. nenáš ďaleko. 2 km, tak to tam bude až zajtra. Zajtra, no nie, zajtra tam nebude. Zajtra je piatok pre vás. Teda pre nás. A pre vás bude neviem kedy. V sobotu ráno to tam možno dá, neviem, uvidím. Nie, zajtra dám ten prvý. No, veď môže byť. Prvý taký skyblock numero 1. Čo si povedal, hovno? Uno. Ja som počul, jak si to povedal? Numero. Ja som Uno. počul numero hovno, či sú také časy, ja neviem, ja som to počul hovno jednoducho. Daj k tomu portálu Lavu more najprv. Alebo si Však robíme dobre, Flint and more. Steel? Koľko má Dobre. MCčok Flint and Steel? Dosť, lebo tam je steel. Nepočuješ? Ja, jasné. Čo nepočujem? Steel. Flint and Steel. To je Takže jasné, mne to veľa seklo. NC, že? Ja mne to seklo, ale 260. To je dosť. To je hodne, ale to kasáš nie až tak moc. Takže, čo som dostal? Tak, Môžeš čo mi seké dať Lago inventár. To je jedno. Čo? kyblík, Kyblík, môžeš mi jasné, dať. kyblík, tu máš kyblík. Máš tam vodu, tak ho niekam vylej. Potom keď budeš v tom nedri a budeš tam mať ten lat, tak ho hlavne nenič, hej, lebo ho ten potrebujeme, životne ho potrebujeme. Asi najdôležitejšia vec momentálne. Čiže to sa ešte nedá robiť teda kamenný plot, že? Ne. Ten na prd. Lebo drevený plot stojí strašne veľa dreva. Počkaj. Čiže vyrobíme drevené plotíky a dorobím tam tú obosť na jak sa to má dáva, na spawnovanie mobov. Hej, koľko si mi dal torčiek? 8. Ja som ich dal do česty. Jak chceš nejaké uhlie som dal do furnace. Do furnaceky. To je Fortnite, no. Dobre, môžeš robiť nejaké farmy. Nie je to zlý nápad, len nemám
Mám stone. By som rád dal sem. Ale nejaké úplne mini, čo? Také, dajme tomu na 2 melóny, na 2 pumpkiny, na 4 sugarcane a ostatok bude to, jak sa tomu nadáva. Wheat. Wheat. Tuto zase ešte ani mrkvička. Ani potato. Sa nevidí. Prečo mi laguje inventár, nevieš? To je jedno. Neviem, jak sa píše potato, ale každopádne toto tu ešte není. Potato. No, tak asi tak nejak sa to píše, neviem. Boh vie. Tak, debil. Ja musím ešte takto 2. Debil. No nie, ja som si zobral málo tých toho s tom. Tak to je jedno, tak necháme to zaraz trávou. Lebo jak si tá tráva nechce rásť. A zase ideme pozrieť, čo robí Karbo. Nová flexa. Momentálne nič. Lebo je strašne ticho. Pravdepodobne momentálne by si mi mohol spraviť s kaplustom. Zase? Si taká nechutná. Ja neviem, jak to mám spraviť proste. Ja to tam dám spáliť ten cobblestone. Áno, a vyskočí ti tam na tom väčšom kruhu milión vecí, hej? Iba jeden stone. No. Milión Iba jeden cobblestone. Jaj? Ty nemáš knižku. Ja som spálil knižku, ty nie. Veď to nemáš veci. Jaj, ty si debil. Čo chceš, stone? Alebo kabel? Stone chceš? Stone. No tak to máme blbý, lebo v tom prípade budem musieť páliť veci tam iba ja. Ale každopádne, keď budeme mať jak sa to nadáva, dostatok diamantov a veci na energy kondenzátor, tak nebudeme toto potrebovať. Tieto sračky, pračky. Spidery sa tam spawnli. Dobre, vyrobím si mečík. Mám nejaký kobláč. Hodím všetky nepotrebné veci sem. A ideme ich zabiť. Dúfam, že ho nezabijú oni. Nie je tam creeper, sú tam zombíci, tí mi nevadia. Pomaličky. Dúfam, že mi chcú padnúť nejaké cenné veci, lebo MCčka majú hodne tieto veci. Hlavne oko Spidera má hodne MCčok. Dobre, obidvaja pavúci padli. Všimol som si. Aj zombík jeden. Druhý padol? Nie, ešte nepadol. Jo, mesto mi napadlo. A tu mám malo MCčok. A druhé mesto padlo dole. A zabije ma hlad. Ja nie. No, lebo si skočil dole more. Ja nie som debil. Nechťaž, hej. OK. Spálime to, ten flash. No mohol som ho... McDonald, zabudol som, McDonald. Mohol som ho zjesť, ale tak čo sa s tým budeme srať. By som bytočne... Lietali by okolo mňa zelené šmuhy bytočne. To bolo strašne prehľadné, počujem. Máme tu 119 MCčok, čo vyrobíme? Vyrobím kosť, z toho bol mil a naťažím stromy. Ale na to potrebujeme ešte ďalších, neviem koľko MCčok, takže čo máme také? Kaktus asi nebudem páliť. Česka sa hodí. No tak nemám nič na spálenie. A zase hrmí vonku, to je mapa. Čo? Hrmí vonku more. Ale rič. Ale veď tu sa teraz počul more, za to, že tebe tam pri Bronxe vám nehrmí, to neznamená, že tu nebude hrmí. Ja mám otvorené okno, takže ja to počujem. No ale u nás ani neprší, ty. Veď ani u nás neprší. Ale počul som hrom, chápeš? Potrebovali by sme ballmill, čo? Ale asi sme prví, čo sa hádajú, či vonku hrmie, či nie. To by sme potrebovali, len nemám čo spáliť. Že by ich spálil... Nie, čarku nechcem spáliť. Však ballmill je... 144. Stojí kosť. To si radšej počkáme na nejakého
Tento portál by som mohol už. Zapáliť. Tak potom môžeme spáliť ten glowstone. A... Kam som ťa zhodil. A potom si necháme pár glowstoneov, kebyže náhodou potrebujeme vyrobiť potom. A vlastne, toto nebude až taká dlhá séria, čo? Ale podľa mňa tu bude dosť dlhá séria, lebo tu môžeš robiť všetko. Ja vlastne áno. Tu môžeš, tu si vyrobíš pomaly všetky veci, čo máš v inventári, tu môžeš vyrobiť jednoducho. Môžeme, dá sa dostať aj do endu, vďaka tomu portálu dole, tuto, čo je ten, tam tá plošinka, tam je portál do endu, ale na to potrebujeme oči. A samozrejme je tam drak, takže budeme potrebovať aj nejakú tú výzbroj, poriadnu výzbroj, takže tam tak skoro nepôjdeme. A potom si urobíme endotrapku. Dá sa tu robiť enchant, dá sa tu robiť všetko jednoducho, tuto môžeš vyrobiť absolútne všetko, jednoducho môžeš tu robiť automatické farmy, lebo si môžeš vyrobiť pistóny, môžeš tu robiť milióny vecí jednoducho. A my tu len tak pobehujeme a nič nerobíme, ja som si tu dorobiť hen tam tú plošinku a už je svetlo, takže môžem. Prečo? Lebo môžem. To je logické, Ináč ja nemám čo robiť, počkaj, mám fence, takže to hradím. Čo máš? Fence. Inak nezapálí sa ten portál skôr, že keď tu bude drevo? Nemám šajne. Lebo keď drevo začne hovoriť skôr ako... neviem to. Drevo začne hovoriť rýchlo. Tam stačí sa mi iba iskra. No tak je, ale tak to musí padnúť. To je jedno. A zase robím a budem to robiť do melódie. Nebol by zo mňa muzikant. Dobrý. Strašne pomaly sa tá tráva rozrastá, že by som ešte kúpil jednu. Za 1 MC. Nastívime náš obchodík. OK. Počkaj. Potreboval by som ešte nejaký cobblestone. Nemám cobblestone. Alebo respektíve stone. Stone? Nemám stone. A drevo asi nemôžem použiť, čo? Drevo môžeš použiť, čo by nie. Tak ale máme ho maličko. Tak stačí nejaké MCčka, budeme mať veľa. Čo máme už? Čo si mi hodil teraz? Čo? Čo si mi hodil? Stone. Ty chcel. No však, dobre. Veď prečo to robíš takto tú stenu? To si mal robiť z plotu. To je krajšie. Mne sa páči vyššie z plotu. Tak, ale takto, hej. Robako myslíš, more. Robako myslíš, ty si čudný. My vieme, že si čudný, že je Karbo čudný. Jak si myslíte, že je čudný, napíšte do komentu. A keďže som si nezapnul stopky, tak neviem, koľko natáčame. No to je jedno. Keď si myslíte, že som čudný, tak dajte like. A ak si nemyslíte, že je čudný, nedávajte dislike. Aj keď to si nemyslí asi nikto. Dobre. Stačilo. Nestačilo, si čudný. Zapál sa, bordel. Ja tam dám drevo. Môžu to začne horeť skôr. Máš drevo? Nemám drevo, ty máš drevo. Nemáš drevo? Mám. No daj. Čo si spravil fence? Jaké fence? Fence. Nevieš, čo je fence? Neviem. Nevieš, čo je fence? Nie. Si debil. Ja ti nepoviem. Tak nepovedz, mňa to nezajíma. Mňa to netrápi. Ja sa zabedem bez toho. To je dobré. Respawn. Zorol nám mečík a drevo. Fakt. Behajte okolo lávy s jedným HPčkom. To je návod na vyrobenie si problémov. Vymažem si dead point, tu ho nepotrebujem. Sa asi nestratím. No tak keby som skočil... Neviem, Baky. Ej, kurva, z česky sa dá padnúť. Nedá, už som sa zlakol. Keby tam padnem dole, tak asi sa stratím, ale tak to je jedno. OK. Čo tu robíš za čudásne veci? Inak máme... A už si vlastne zasadil. Som si nevšimol, že tu trčia semienka z
zelené semenka do zeme. A počkaj, ja ti pomôžem. Ti pomôžem. Zase ten podrbaný portál sa nechce zapáliť. Hej, počkaj. Čo je? Však Som to rýchlejší sa... jak ty? No, Bohe, ty si pomalší jak ja. Naprd je, že aby si mohol dať hore ten slep, musíš to dať zo spodu na nejaký blok, lebo keď to nameríš sem a na vrch toho, tak ti to dá aj tak dole. no však ale sa mi zdá v tom už od nejakej 1, 4, 5 alebo 4, neviem aká je. Už to je opravené. Teraz je 1.5, 1.5 je jednotka. A už bude 1.5 dvojka za chvíľku. Ako? Bude už 1.6. 1.5 dvojka bude za chvíľku. Už je v testovacej fáze, nie? Však s tými koňmi? Nie. 1.5 dvojka bude ešte opravovať. 1.6 to bude pekne pár mesiacov, kámo. To si ešte chvíľku počkáme. To by bol nový update. Si myslíš, že po mesiaci vyjde nový update? No a čo? To ani omylom. Veď 1.4 vyšla pomaly kedy? 1.4 vyšla na konci prázdnin, ak sa nemýlim. A predtým vyšla, teraz vyšla kedysi 1.5. Čiže to je docela blbý. Čo robíš? Čo ja tu skrášľujem? Vyzerá to nechutné. A pekne to je. A urob tu schody. Ahoj. Jaké to je pekné. Ne? Ja vyrobím všetko, čo sa s tým budem srať. Nebudem šetriť MCčkami. Takže mohol by si to osvietiť vzadu, čo? Že by? Ale tak nech sa tam spawnujú príšerky, aspoň budeme mať hentu. MCčka z ich pozostatkov. Hej. Jedno drevo zhorelo, vieš o tom? Nie, tam som ho nedal, lebo som zhorel ja. Hej. Hej, čo robíš? Čo robím schody. Alebo sa ne. Hej! Sena iba, takto to stačí. A nie, ja som chcel vyrobiť takto Takto to stačí. Takto to stačí. Tu ešte nie je zalomenie schodov. No vidíš. To je na prd. Á, vyrastol na stromček. Výborne, výborne. Vyrobíme ďalšie ploty. Na čo? Ja na ohradenie hentoho. Tej plošinky pre mobov. Jaj. Chápeš, ne? Čo Chápem. moba. Koľko máš dreva? 3. Aj, tak budem choď. Žiadne saplingy. Všetko, počkaj. Prečo všetko berem ja? Neviem. Už mi to povedal. Dá sa ten saplingy. A daj mi zbytné. Čo, ich chceš spaliť? No. Tu má 32 MCčok. Počkaj, no proste robím takto drevo. Proste vyrobím plotík, spomínam za koľko má plotík MC, ale nie. Ja mať rovnako približne ako to, koľko použijem. Vieš, aké mám MCA? Čo ja, koľko? Že -2. Nechápem, jak som to spravil. Kde v tej veci? No? To fakt? No? A prd. Ale áno. Ale hovno. Ale áno, neviem, čo si jak... Neverím. Jak mongol, jak... Choď to dorobiť rýchlo. Som daj, že tie sleby v tomto texture packu vyzerajú jak stonebricky. Je to možno. Je to keď ich dáš dva na seba. Nejako... O! Dobre. Chýba mi jeden plotík. Chýba mi jeden plotík! Bože! Bože môj! To je zrada. Počkaj, na čo to dávam? Neviem. Keďže máš ešte halfbloky, tie... Stoneové. Nechápem, vždy keď otvorím inventár mi začne lagovať.
Ale tak to tvoje štvorjadierko slabé. No i5, ty vole. Grafika 650, čo to je, GTX? Nie, čo to je? GeForce GTX 650. No. Máme obidve No. rovnakú. To sme už hovorili, čo? Uh-huh. Zapal sa, no portál sa nám nezapalí na vyše 3 roky. Jak sa poznáme navzájom, že áno. Na minulom Skyblocku sa nám zapálil až po 1 dni. Už tam prišli, Tak poďme na ne, ja nemám mečík, ale nemáme ani koblo. Tak si vyrobíme to koblo, spálime takto. Môžeme spraviť. Čo ešte aj tebe? No. Mám posledné 4 styky, akurát presne na to. A ja mám ešte 9. Yep. Ale mám jedno srdiečko. Tam je tam creeper, takže bacha. Počkaj, idem tam najprv ja. Bo creeper, ten není moc dobrý. Nalákame sem creeperíka. Je tam odstrelovač. Creeper ide sem pomaličky. A hoď dole. Nie, pomaličky usúvame. Počkaj. Ja počkaj, vlastne. Tak. Bože, nie. Ty si debil. Nie, mizol meč z ruky, nič mi mizol meč z ruky, mi to blbne. A ide sem kostlivec. Zadelaj tu. Zabijem ho, debila. Nezlome. Kostlivec padol. Spadol, no, videl som. Jo. Koľko A máme? z zombíka padlo len XPčka. Jo. Neviem koľko natáčame, koľko to môže byť. Dosť. Ale nič sme nespravili, keď si tak zoberieš. A ako robili sme farmičky, dorobili sme hentov, robili sme portál. No, ale mohli sme to urobiť vyššie, len ten drbaný nether sa nám nezapálil. Tak to v prdeli. Dobre, takže... Potrelili sme karba, ešte k tomu som zabudol povedať na začiatku. Neviem, to si ťa ešte podám. Si to pozriem a dostaneš takú na hubu, že... Ty si ma počul rozprávať, že? Nie. Ja som ťa chcel tak, že jednoducho, až ma natáčať, vieš? A ty o tom nebudeš vedieť, že keď ťa budem počuť prichádzať, že budem ticho, ale ty sa ozval, či som čo si nehovoril. Ak som myslel, že si ma počul, tak som ti povedal, že už natáčam. Ja som sa natáčať bez toho, aby si ty vedel. A dúfam, že si to nejaké pičoviny nepovedal. Ďakujem, má teba. Si to vypočujem a dostaneš takú na hubu, že sa budeš klepať jak... Áno, ty... Drozďarič. Priemer biceps máš, koľko je, tak jak sa tomu nadáva. Je tam zombie? Nie je tam creeper, kurňa. Ale je tam iba... Počkej, odlakáme... Počkej, to je na prd, to nezabijem. Paučík. Všetci to zrájdu po tebe, ak vidím dobre. No idú. Padlo oko. Dobre. Creeper, snažím sa, aby nevybuchol, snažím sa. A úspešne sa mi darí zatiaľ. Ešte jedna rana je po ňom. Ani z neho nepadlo. Je tu kostlivec. Čakaj. Nie, kostlivec, nechod dole z toho mosta. Boha nie, zase padol. On vždycky zíde z tej plošiny skôr, než ho zabijem. Ale máme oko Spidera, ktoré má MC128. Čiže môžem vyrobiť teoretický kosť, lebo máme jeden string. No tak, každopádne už sa rozlúčime. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, Karlo pokračuj. Alebo odber. Ten je dôležitejší. Prípadne komentík nejaký. Nejaký pozitívny. Takže čaute. Čaute.